Má tehotná žena ovuláciu? Som doktor Kolára v gynekológii bez obáv. Otvárame témy z oblasti gynekológie a ženského zdravia. V tehotenstve ovulácia neprebieha. Ovulácia je totiž proces, pri ktorom sa z vaječníka uvoľní vajíčko. Ak sa oplodní, môže sa uhniezdiť v maternici a začína sa tehotenstvo. Keď už ale žena tehotná je, ovulácia už neprebieha. Telo sa sústredí na podporu existujúceho tehotenstva a vplyvom hormónov sa ovulácia úplne zastaví. Napriek tomu veľa žien počas tehotenstva pozoruje výtok, najmä v prvom trimestri. Je to normálne. Ide o číry biely výtok, ktorý telo produkuje v dôsledku hormonálnych zmien a zvýšeného prekrvenia panvovej oblasti. Toto ale nie je ovulácia, ale bežná súčasť tehotenstva. Ak však výtok zmení farbu, zapácha alebo je sprevádzaný nepríjemnými pocitmi, je dobré sa poradiť s lekárom. Inak ale platí, že v tehotenstve ovulácia neprebieha. S výnimkou extrémne zriedkavých prípadov, ktoré sú popísané skôr ako také rarity, medicínske výnimky, pravidlo. Takže ak ste tehotná a máte výtok, neznamená to, že ovulujete. S najväčšou pravdepodobnosťou ide o úplne prirodzenú reakciu tela. Pre viac tipov o tehotenstve nasledujte i naďalej.